Takže čauču. Zdravím vás pri mojej prvej recenzii na channeli Fitness in my life. Dnes už trošku, prvýkrát som si pripravil niečo takú vec, ktorá je možno menej známa, ale dostal som ju k spaľovaču, myslím, že Sinophyr. Tam môžem ukázať. A je to proteín. A je to Power Protein od Biotech USA. Ako môžete vidieť. Mám trošku blbé nasvetlenie s touto lampou, ale možno to nebude tak vadiť. Tak to spravím, áno, to vidno teraz. Tak. Je to vanilka, prichuť. Hop. A je to 1 kilo, no. Mám to už trochu dlhšiu dobu. Tu na vrchu to je trochu poškodené, ako môžete vidieť. Mám dlhšiu dobu a je to... má približne energetické hodnoty. Jedna dávka je 30 G-čok. Samozrejme, skoro jak v každých. Akože jedna dávka, čo sa dáva do, myslím, že... Ja už nemám tú starú nálepku. To sa dáva, myslím, že do... 200... Áno. Do 200 ml, čiže 2 deci vody. Čiže nejaký normálny pohár. Je v tom 30 gramov v jednej dávke. Odporúčanie je tu užívať 1-2 dávky denne, ale akože myslím, že to je podľa individuálneho prístupu, čiže podľa toho, aký máte príjem bielkovín za deň. Ďalej. Je to tá menšia hmotnosť, ale otvorím. Sa to nejaká blbá otvára. Myslím, že takto. Áno. Ako sa dá už vidieť, už som to dosť viackrát testoval. Teraz tam je typujem takých, čo viem, 300 G-čok. No už dosť veľa pošlo dole, ono to bolo plné, samozrejme, teraz to vidno tak trochu menej. Už to je dosť málo. Tu je tá odmerka. Je to, na 50 ml a 25, čiže tak približne, pol odmerky. To by malo byť 30 G-čok. Vyzerá takýto prášok celkom slušný. Žltý trošičku. Takto. Žltá farba trošičku, ale viac ako biery. Ja si dám osobne... Dač tu chodilo. Dám si to po tréningu, keďže to je asi najlepšie, čo môžem robiť. A potrebujem dávať 2 dávky. Pri mojom jedálničku 2 dávky denne. Čiže... dávam 2 dávky denne, no. Už som skúšal dlhšie, takže prichuť. Takže začínaj prichuťou. Mohol som si, mali ste na stránke www.proteiny.sk jednu ponuku, mohol som si vybrať buď jahoda, banán jahoda, presne, vanilka, alebo čokoláda. Ja som za tú čokoládu, lebo to som ešte asi nemal, ale už ho vypredali, bola vypredané, takže som zobral vanilku. Ono to je akože príchuť celkom v pohode, ako môžete vidieť, celkom to sa dá vypiť, ale keď to rozmýšľate v nejakých väčších dávkach, napríklad 300 ml, že to nevypijete na X, to je kus tak trocha, no. Nemá to správnu chuť. Prvé dávky boli najlepšie, ako sa dá vypiť, lebo to boli veľmi dobré chuť, ale potom neskôr sa to tak víc nechutilo. Ale myslím, že za tie peniaze, neviem, koľko to naozaj stojí, ale takéto hodnoty, to celkom slušné, myslím. Má to 125 kcal, čiže kilokalórií, takže celkom slušné. No. A to je asi tak všetko, že som mal k tomu povedať, ešte tak niečo pozerám, či náhodou... Dobre, no. Tak máme zatiaľ všetko, také krátke shrnutie, čo si o tom myslím. Akože, osobne som dával whey štandard, ale tak skúsil som zmenu, ale dá sa akože celkom v pohode. Nie je to nič zlé, tak to ukážem na vašu kameru. Ja tam trochu s bokom, lebo proste nemám taký stolík, aby som to mohol spraviť opačne. Takže asi tak... Na budúce chcem spraviť niečo na spaľovači, ako je Sinophyr, alebo Lecithin, jak to funguje. Myslím, že to funguje veľmi dobre, ale tam ešte budem spoilovať dopredu. Ďalej máme objednané Amino X od BZN a myslím, že tam je ešte HMBčka. Takže ok, zatiaľ to je asi všetko, čo som chcel tomu povedať. Takže, ak sa vám to páčilo, môžete dať like. Môžete niečo napísať do komentáru, čo sa to myslíte. Ja budem len rád a mňa ste nejako kolíše. Dobre, no tak zatiaľ, čus.